stredu ráno sa Bitcoin obchoduje za niečo vyššie $77,000, aktuálne v pluse 0,3% za posledných 24 hodín, kým Ethereum stúplo takmer 2%, aktuálne okolo $2,330. Ja by som k tomu len poznamenal, že Bitcoin napriek tomu, že teraz je mierne v pluse za posledný deň, tak v priebehu tých predošlých 24 hodín klesol k úrovni okolo $75,700, čo bola najnižšia hodnota za posledný týždeň. Vyzerá to tak však, že sa pokúša odraziť opäť smerom nahor, ale ten pohľad na tú cenu je skôr nudný v posledných dňoch. Bitcoinové ETF druhý červený deň v rade, včera minus $89 miliónov dole, po pondelku s odlivom 263 miliónov, takže ten trend sa otočil, uvidíme, aké budú ďalšie dni. U Ethereum ETF veľmi podobný scenár, tiež ďalší deň, druhý v rade, červený minus 22 miliónov, no a nálada na trhu je aktuálne strach, stále 26 bodov zostalo, kleslo to z nejakých tých 36 či koľko, takže opäť sa blížime zóne extrémneho strachu. Pokiaľ ide o dôvody toho poklesu, ako sami ste to videli, ten pokles nebol nejaký markantný, ale zmieňuje sa jednoducho naďalej hormuzský prieliv, situácia medzi Spojenými štátmi a Iránom. Trump najnovšie sa vyjadril, že Irán je blízko stavu kolapsu a preferuje v podstate taký nejaký významnejší politický tlak a blokádu hormuzského prielivu ako spôsob, ako dotlačiť Irán k tým veciam, ktoré Spojené štáty chcú na Blízkom východe v súvislosti s Iránom dosiahnuť pred nejakou ďalšou eskaláciou konfliktu formou nejakých útokov. Takže zatiaľ nechce do toho zapájať armádu, je to skôr taký vyčkávací prístup, ktorý zase tie trhy môžu vyhodnocovať aj tak, že sa to môže naťahovať dlhšie, pretože Irán sa môže zomknúť a proste toto môže byť otázka aj dlhšieho obdobia. Preto ropa VTIčko opäť stúpla nad $100 za barel, čo trhom príliš nepridalo. Trhom príliš nepridal ani včerajší výplach indexu Nasdaq. Celkovo na Wall Street bola trošku horšia nálada, klesali hlavne technologické firmy. A to s ohľadom najmä na nejaký článok ohľadom toho, ako sa darí aktuálne OpenAI, čo vyvolalo obavy týkajúce sa toho, že či tie investície do AI datových centier nie sú náhodou trochu premrštené a že či to má nejaký pevný základ, aby sa to proste tým firmám vrátilo. Veľa bude závisieť aj od hospodárskych firiem Big Tech gigantov, ktoré začnú prichádzať dnes a zajtra. Ja detaľnejšie o tom poviem v rubrike Trhy dnes v tom druhom dnešnom videu. Zákon Clarity Act sa stále neposúva ďalej, opäť také nejaké signály z kongresu, že je to dosť ťažko s tým. Aktuálne to tiež nepridalo kryptomenám, ale ako vravím, ten pohyb nebol nejaký dramatický, takže netreba robiť z toho nejaké halo. Ja by som len doplnil, že tradery aktuálne sledujú v prípade Bitcoinu cenu okolo $80,000. Ak by ju prerazil Bitcoin smerom nahor, mohol by to byť dobrý signál pre bíkov. Naopak kľúčový support nižšie je $75,000. Ak by to kleslo po túto úroveň, tak je potom ďalšia cesta nižšie. To je len taký nejaký názor alebo pohľad samozrejme traderov. To, čo nevyzerá úplne dobre, teraz je pohľad na Coinbase Premium Index, ktorý sa dostal po 3 týždňoch do záporných čísel. Vidíte to tunak vlastne na tom grafe, tunak na konci. To v podstate znamená, že aktuálne je Bitcoin lacnejší na Coinbase v porovnaní so svetovými burzami. To znamená, že vlastne ako keby klesal dopyt amerických investorov po Bitcoine, takže to je taký skôr short term, ale negatívny signál. Podobne vyzerajú aj on-chain data, hovoríme tu o short-term dátach. Týždeň realizované straty dosiahli $829 miliónov oproti 566 miliónom realizovaných ziskov, takže tiež červené čísla. No a derivátové dáta z burzy Binance tiež ukazujú silnú predajnú aktivitu. Čistý tanker volume klesol o 828 miliónov, taker volume, nie tanker, o $828 miliónov za 24 hodín. Ale toto sú proste také krátkodobé dáta. Spoločnosť Black Jacka Dorseyho, známeho Bitcoin maximalistu, zakladateľa Twitteru, spustila Proof of Reserves pre svoju bitcoinovú pokladnicu a produkty Cash App a Square. To znamená, že si v podstate môžete skontrolovať, že či naozaj blok drží tie bitcoiny, ktoré tvrdí, že drží, že s nimi nehybe, je ich 8883. Je to tuším, že 14. najväčší investor do bitcoinu spomedzi verejne obchodovaných firiem. Zároveň uviedli na trh novú verziu peňaženky Bitky s dotykovým displejom, spustili funkciu automatickej konverzie pládieb na Bitcoin v Cash App a ponúkajú 5% Bitcoin cashback odmeny u predajcov na Square, takže niekoľko zaujímavých oznámení zo strany spoločnosti Block, ktorá je známa svojím pro-bitcoinovým prístupom, však Jack Dorsey je bitcoinový maximalista. Pokiaľ ide o Sama Bankmana-Frieda, tak sudca Lewis Kaplan odmietol jeho žiadosť o nové súdne konanie. On chcel v podstate v rámci toho nového súdneho konania predvolať bývalých manažerov FTX, aby vyvratili predošlé tvrdenia o platobnej neschopnosti burzy. Sam Bankman-Fried si tiež podal aj žiadosť o odvolanie, no v zápätí ho chcel stiahnuť, to som spomínal minulý týždeň, pretože sa domnieval, že nemôže dostať spravodlivé vypočutie práve u tohto sudcu Lewisa Kaplana. Aj túto jeho žiadosť ten sudca Lewis Kaplan zamietol. Inak ja som možno trošku chaoticky vysvetľoval tie investície Sama Bankmana-Frieda do tých veľkých startupov, ktorých hodnota potom začala prudko rásť. Ono to neboli investície akože iba Sama Bankmana-Frieda, ale skôr burzy FTX. Ja sa chcem k tomu
preto vrátiť, ak ste to zaregistrovali, ako som o tom hovoril minulý týždeň, aby som to trošku viedol na mieru. Platí, že FTX mala zainvestované totiž vo firmách, ktoré potom prudko začali raz na hodnote a ono je celé toto postavené vlastne na tom, že keby tá FTX vtedy sa nejak toho portfólia nezbavovala, aby vykompenzovala tých svojich klientov, tak by tá burza bola akože finančne na tom dosť dobré. Čo je také zaujímavé, lebo sem za to išiel na 25 rokov do väzenia a on išiel samozrejme do väzenia kvôli tomu, že vlastne narábal s tými aktívami tých klientov, čo nesmel. To je úplne logické, ale je to také zaujímavé, že ako oni dobre dokázali vo FTX v rámci tých investícií predvídať tie veci, ktoré potom pôjdu prudko nahor, lebo vlastne tá investícia FTX do Entropic, keby to proste nechali ležať, že to nepredávali, by spravila 165 násobok, do Robinhood nejaký 8 násobok, Cursor, to je proste platforma pre vibe coding AI, tá by spravila 15 000 násobok, SpaceX 75 násobok, Solana 27 násobok, takže vlastne to portfólio FTX by bolo akože brutálne a je naozaj pre tých klientov FTX dosť na škodu, že ako to vlastne dopadlo v rámci tej ich kompenzácie, lebo oni nedostali ani to krypto, oni dostávali ten fiat. Predávalo sa to v tom čase, kedy to bolo na tope, nie dole. Nebolo to pre nich výhodné a hlavne ono, aj keby vlastne táto investícia FTX zostala zachovaná, tak teraz by vlastne oni mali na tie kompenzácie ešte o mnoho viac. Takže proste pre tých FTX ľudí to nedopadlo, že úplne že katastrofálne, lebo boli kompenzovaní, na čo teda väčšina z Mt. Gox mohla zabudnúť, aj keď dobre, bol tam nejaký hodlík na dekádu a potom akože pre niektorých to mohlo byť výhodné, ale ten point, že oni vlastne dostali viac menej to, čo tam mali, ale v tom fiatovom vyjadrení a teraz sa ukazuje, že ono by to mohlo dopadnúť pre nich oveľa lepšie, keby sa tá stratégia riešila nejak inak, ale samozrejme človek dopredu nevie, riešilo sa to takto a takto aj zostalo. Inak ešte nejaké vyplácania tam budú, ale myslím, že tie pozície už sú predané. Tether a Canaan, zaujímavá spolupráca. Canaan, výrobca ťažobného hardvéru, získal nové zadanie práve teda od emitenta najväčšieho stablecoinu na výrobu modularizovaných hardboard modulov navrhnutých pre imerzné chladiace systémy. No súvisí to s ťažbou z Bitcoinu a v podstate to potvrdzuje, že Tether vyvíja vlastné riadiace karty a software pre správu, čo signalizuje presun vlastne tohto giganta k intenzívnejšej integrácii hardvéru a softvéru vo vlastnej ťažobnej infraštruktúre. Proste Tether podniká ďalšie intenzívne kroky, aby bol dominantným hráčom aj pokiaľ ide o ťažbu. No a Robinhood zverejnil kvartálne výsledky, len skrátke výsledky viedli k tomu, že Robinhood akcie sa prepadli o takmer 10%, lebo boli horšie, ale to, čo možno vás v rámci tejto rubriky môže zaujímať, kryptotransakčné tržby padli Robinhoodu o 47% medziročne a objem kryptoobchodovania klesol o 48%, čo to len v podstate je odraz toho sentimentu aktuálne na kryptomenovom trhu. No a to, čomu sa darilo, bola Robinhood Predictions, čo je vlastne ako keby tiež platforma pre predikčné trhy, niečo ako Kalshi Polymarket. Ono to vlastne funguje v spolupráci s Kalshi. Tá zažila rekordný kvartál, keď sa obchodovalo na nej 8,8 miliardy event kontraktov. Poďme ďalej. Včera, ale myslím, že to bolo včera, bol na konferencii vo Vegas, tej najväčšej bitcoinovej konferencii, Aleš Michl, guvernér Českej národnej banky, ktorý sa preslavil tým, že je vlastne guvernérom vlastne banky, ktorá začala investovať do bitcoina, do kryptomien, zatiaľ v rámci nejakého testovacieho portfólia, ale áno. No Aleš Michl sa stal prvým guvernérom centrálnej banky, ktorý rečnil takto na konferencii v Spojených štátoch. No a on vlastne tam hovoril o tom, že prečo sa rozhodli pre bitcoin a tak ďalej. Na úvod pripomenul, že keď nastúpil do funkcie guvernéra ČNB v polovici roka 2022, inflácia v Česku sa blížila k 20%. Cieľ bolo znížiť infláciu na 2% a mali to urobiť nejakými disciplinovanými krokmi, nie magiou, ako to tam vraj povedal. No a Česká národná banka správuje devizové rezervy vo výške asi 180 miliard dolárov, čo zhruba predstavuje 44% českého HDP, no a Michl to označil za jedný z najväčších na svete. V pomere k veľkosti ekonomiky a tieto peniaze proste treba niekde dať. No a potom sú tam vlastne dlhopisy s nízkym výnosom, akcie, zlato a iné aktíva a uvedomili si, že Bitcoin by bol logickým ďalším krokom v rámci toho ich portfólia. Uvedomujú si, že je volatilný a že môže ísť dole, ale dôležité bolo, že Bitcoin sa správa voči iným aktívam v portfóliu trošku odlišne a ukazuje, že má dlhodobo nízku koreláciu s tradičnými rezervnými aktívami. Michl tam povedal, keď pridáte Bitcoin do portfólia, funguje to lepšie, výnosy stúpajú a riziko zostáva rovnaké. To je diverzifikácia. Takže podobne ako aj iné asety, čo tam majú, aj oni môžu klesať, aj Bitcoin môže klesať, oni si to všetko uvedomujú, ale proste chceli ten Bitcoin použiť ako nejaký diverzifikačný asset v tom portfóliu Českej národnej banky.
a povedal, že je dôležité byť konzervatívny, ale zároveň treba byť aj inovatívny. Takže oni v novembri minulého roka zaradili Bitcoin do svojho testovacieho portfólia v hodnote $1 milióna a uvidíme, kam to ďalej povedie. Každopádne dobrá reklama aj pre Česko a uvidíme, ktoré ďalšie centrálne banky sa postupne pridajú a či ČNB potom v budúcnosti rozšíri to svoje bitcoinové portfólio o ďalšie aktíva. No a keď sme pri tej bitcoinovej konferencii vo Vegas, tak ja len pripomínam, že nás čakajú už pomaličky ďalšie dve konferencie v Českej republike, pre mňa veľmi obľúbené, CryptoByte, Liberecku, tu si vždy užívam, keď tam proste prídem, aj keď to je extrémne ďaleko. Pozdravujem Dušana, organizátora. Každopádne proste bol zverejnený teraz od CryptoByte program už tejto konferencie, takže ja vám ho odporúčam pozrieť si na cryptobyte.cz, ako vidíte, to tu je ten program nabitý, vlastne nejaké workshopové sály, stage a tak ďalej. Budem tam mať aj konferenciu, bude to taký nejaký prienik medzi umelou inteligenciou a Bitcoinom, asi skôr o AI, ale budem sa tam snažiť proste riešiť aj krypto a Bitcoin. Chcem pripomenúť, že potom, ak si budete chcieť kúpiť Member Pass, tak môžete použiť kód Martin15 pri objednávke a dostanete zľavu. Takže CryptoByte sa už blíži 16. kvietna, čiže mája, je to v podstate už o nejakých 17 dní, ak sa správne pozerám do kalendára. Takže určite v polovici mája, verím, že s mnohými z vás sa vidím, príďte do Liberca, ak to máte niekde okolo vás, tak určite príďte. Viem, že zo Slovenska je to ďalej, ale nejaký skalný sa určite nájdu a budem tam aj ja. Nenechám si to ujsť, takže CryptoByte. No a potom, tunak už sa pomaličky blíži najväčšia európska bitcoinová konferencia v Prahe, 11. až 13. jún, BTC Prague, absolútne nabitý program, ktorý bude mať aj svoj český stage, bude mať teda samozrejme aj ten medzinárodný stage, príde Michael Saylor a mnoho ďalších zaujímavých mien, Jack Mallers, Natalie Brunelová. Ja sa k tomu ešte v budúcnosti dostanem v ďalších dieloch, ale budem tam mať aj ja tiež prednášku niečo o spojení Bitcoin plus AI v rámci toho českého stageu a chcem tam tiež k tomu povedať, že ak použijete zľavový kód Zaujalo ma, v tomto prípade inak v tom CryptoByte košiku je to Martin15, v prípade BTC Prague zľavový kód Zaujalo ma, plus keď použijete platbu Bitcoinom, tak sa dostanete tiež k nižším cenám tých lístkov. Takže BTC Prague, veľká, najväčšia európska Bitcoin konferencia, predtým liberecký CryptoByte za mňa zase veľmi, veľmi obľúbená a so skvelou atmosférou česká konferencia pre kryptofanušikov. Verím, že na oboch týchto akciách sa spoločne stretneme. A na záver ešte jedna zaujímavosť. Matt Hogan z Bitwise povedal niečo, čo viac menej my tušíme, že stratégia výrazne ovplyvňovala cenu Bitcoinu. V tomto roku tým, že teda urobila obrovské nákupy Bitcoinu a ženie tým do veľkej miery cenu Bitcoinu nahor. No a mňa napadlo dať trošku AI akože takú úlohu, že zanalizuj, že ako by to vyzeralo s cenou Bitcoinu, keby stratégia nenakupovala tak vo veľkom tie Bitcoiny. Najprv Grok, ten vypočítal, že cena Bitcoinu by bola 5 až 15% nižšia oproti súčasnej cene. Konzervatívny scenár 5 až 8% a extrémny scenár 15% a nižšie, že by bola cena Bitcoinu, lebo by to pri tom extrémnom scenáre v podstate spôsobilo ďalšiu reťazovú reakciu, menej momentu, menej FOMO, nižšie ETF inflows a tak ďalej. Proste tá stratégia, že kupuje Bitcoiny a ženie tú cenu hore Bitcoinu, tak ona ovplyvňuje aj ten sentiment, nie len, že by priamo ovplyvňovala tú cenu. Takže takto to vidí Grok. Potom som sa spýtal ešte takú doplňujúcu otázku, že čo keby proste stratégia nekupovala Bitcoiny, že či by niektorí tí investori nešli vlastne tou stratégiou, že OK, tak stratégia je teraz neaktívna, tak namiesto toho, že kúpme si Bitcoinové ETF-ko, lebo nebudeme proste špekulovať na Bitcoin cez akcie stratégie, taký riskantnejší typ investícií, ale proste keď už to stratégia nejak akože zabalila s tými nákupmi, že by sme kupovali tie ETF-ka. Tak tá kompenzácia vplyvu podľa Groku by bola čiastočná, namiesto teda toho odhadu poklesu o nejakých tých do tých 15%, tak oni odhadujú, že by vlastne ten pokles Bitcoinu bol v rozsahu 4 až 9% pri zohľadnení tohto faktoru. Každopádne takto nejak to vidí Grok. Ja som to dal urobiť ešte tú analýzu aj Perplexity Computer, ktorý zohľadnil viacero AI modelov, urobil to tak proste viac analyticky. No a tam to vyšlo trošku inak. Ten dopad, keby stratégia nenakupovala Bitcoiny, by podľa Perplexity Computer, upozorním, že naozaj tam používa viac tých AI modelov, vrátane tých najväčších, ako je Opus 4,7 či GPT 5,5, tak tam by ten dosah bol 15 až 20% nižšie ceny Bitcoinu, čo by znamenalo, že Bitcoin, keby stratégia tento rok nenakupovala Bitcoiny, by bol v rozsahu 57 až 65 tisíc dolárov. No a k tomu bodu 2, že proste tá teória stratégia by nekupovala, že by viac išlo do Bitcoinových ETF, tak tam napísalo k tomu, že ten predpoklad o plnej kompenzácii nie je
správne, lebo 85% kapitálu Strategy pochádza od yield hungry a arbitrážnych investorov, ktorí by do bitcoinových ETF nešli. Realistická kompenzácia je len 7% chýbajúceho objemu. Inak povedané, proste Strategy drží ten bitcoin naozaj nad vodou a keby nekupovala bitcoiny aktuálne, tak proste ten veľký nakupujúci by fakt, že chýbal a pravdepodobne by sme boli teda v tom rozsahu niekde 57 až 65 tisíc dolárov. Toľko taká zaujímavosť pre vás. Ak sa vám dnešné kryptoraňeky páčili, díky za like, díky za odber a idem natočiť pre vás rubriku Trhy dnes, ktorej vám poviem čo nové na finančných trhoch. Opäť zaujímavé veci, takže nenechajte si to ujsť. Čaute.